Než začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Tomu dávno, čo som točil nejaký ten unboxing, ale pravda je taká, aká je. Točím ho znovu. Samozrejme z veci, ktorú sme si už rozbalovali na Vianoce, po veľkom vianočnom unboxingu. Takže tým pádom toto video nie je unboxing, ale reunboxing. Ako vidíte, miesto v rámci reunboxingu musím povedať, že tá karta, ktorú som poslal na reklamáciu, ma opustila, takže vzdajme jej hold nejakým 10 sekundami ticha. OK. Takže je to tak, ale miesto nej, a vyzerá to, že som nedostal nejakú repasovanú, vyzerá to byť čisto nová krabica, len prelepená reklamačným formulárom, samozrejme, lebo som si to znova nekupoval, ani peniaze mi nevrátili, ale miesto toho mi dali rovno novú kartu XLR Wave, takže to vidíte tuto. A tým pádom, prečo som zrazu sa rozhodol tieto unboxingy, lebo nie je to prvýkrát, čo po unboxingu točím po unboxingu točím po nejakej reklamácii znova unboxing. Tak som sa rozhodol vymysleť tomu z brusu nový názov a to je reunboxing. Reunboxing znamená, že keď sa niečo reklamuje a pošlu vám nový produkt a není opravovaný alebo čo, že je to rovno nová vec zase, aj keď je to tá istá a znova to natočím, tak je to toto. Takže aj staré unboxingy, kde som niečo podobné robil, premenujem na reunboxing. Je to moja osobná séria. No, takže máme tu Wave XLR. Znova. Nie tomu dávno, pred pol rokom som si kúpil prvú verziu. No, tuto máme ešte zalzi aj blok, ten vás zaujímať nemusí, ten si pekne musím niekde skovať, aby ste vedeli. A schovám si ho tuto do šuplíka, to ste nevidíte kde, proste, no. Lenže máme problém, ako tento unboxing dobre nastrihať. Tak po krátkom náhrati som späť. Ako prvé vám musím odlepiť tieto blbosti, ja neviem, kto to tam zalepuje, zase ako vidíte, aj na Vianoce som mal toho plné zuby, ale ako oproti Vianocám som sa dosť poučil, nožnice tu síce nemám, ale som sa rozhodol dať takú malichernosť a skúsim to týmto. Aj keď rozmýšľam, že to asi neprerežem. V podstate malo ísť o vtip, ale je to challenge. Inak komár nie je búrka, tak môžete počuť hrmeť, keď to akurát natáčam. A vidíte, podarilo sa mi. To je jedna. A ešte druhú lepku tak. OK. Nie je to moc odborné, ale OK, podarilo sa. Druhá lepka hotová. Dám to sem. No. Otvoriť to z jednu ruku není bohvíco a viete, že momentálne neviem dať kameru na statív kvôli tomu, že sa mi rozbil jej spodok. By ste videli taký záber. A inak som natečie, lebo som vyšiel do sprchy. Takže to zase takto pomaličky otvoríme. Dekel je vonku. Ako vidíte. A tu je vnútorný obsah. Takto to vyzerá. OK. To je bordel. Nepotrebujeme. OK. Toto je ďalšia vec, ktorú vyťahnem. Nejaká maličká krabička. No, ako a strih. No tak som späť. Ako risknem to, že to budete mať dokrývať ten záber, pretože musím otvoriť s dvoma rukami. Ako vidíte, tu mám zase nejaký ten kábel od XLR-u, kvázi.
To je obsah tej krabice. Takže ten si potom rozbalím mimo kamery. A tu je nejaké to čteničko, to sme mali aj predtým v tom XLR, čo som poslal naspäť do Alzy. Teda neposlal, ale odniesol som ho tam osobne. Takže vidíte. Áno, kupujem všetky veci cez Alzu. Takže by som bol rád, keby ste zvážili nejakú spoluprácu. Kto to tam odtiaľ čumí? Vám robím dosť reklamu. Lenže problém je v tom ten, že keď som si zažiadal v Alze o spoluprácu, označili môj YouTubeový kanál ako Váreč, tak ja neviem, či musím mať nejakú web stránku alebo čo, aby som si mohol tú spoluprácu YouTubeovému kanálu vôbec zažiadať. Nechápem, čo je tam vo veci, prečo ma zamietli. Nezájem. No ale pokúsim sa aj iné spolupráce poriešiť. Je pravda, že vtedy som ani nemal 1000 odberateľov jak teraz, keď som to skúšal prvýkrát. Takže toto je, takto to vyzerá. A tuto už máme samotný XLR. Oni to novotou, takže to není jak to, lebo som počul takú špekuláciu ohľadom Alzy. Že keď vám v rámci reklamácie vymenia kus za kus, že vám väčšinou dajú použitý ten nový kus, ale neviem, toto vyzerá byť čisto nový a už len podľa krabice. Tak asi použité kusy XLR-ov nemali, takže mne to je jasné, ja som to hneď skúmal, takže vyzerá úplne nový, žiaden škrabanec, nič, že by im tam niekto zaniesol a to mi dali, proste super. A bol aj v krabici, to tiež. Presne jak Elgato, túto zvukú strilovú kartu, keď som riešil reklamáciu. Bo väčšinou na toto lákajú, že keď chcete v Alze niečo kúpiť, že dajte si poistku, lebo vám to vymenia kus za kus, alebo vrátia peniaze pri tej poistke, hej. Že keď sa vám niečo pokazí, jak z minulé mne notebook, tak sa to riešilo tým systémom, že som dostal tedy úplne nový notebook, aj tam z unboxingu urobím reunboxing. A ten starý, no proste ten už nemám. No. Ale to sa riešilo tak, že som to musel na to čakať celý mesiac na ten XLR, pretože, chápeme sa, ide o to, že to bolo normálna štandardná reklamácia, bez poistky, bez všetkého. Spomeniem o tom, že by sa tam nejaká poistka vtedy na Vianoce platila. Takže tak. A dostal som tiež, ako vidíte, presne nový kus. Tuto mám ten káblik. Ten voňa úplne novotou, takže ho budem musieť zase zastrčiť do počítača. A keď už sme pri tom, a mám to už tu nachystané, tak vidíte, USBčko dám sem. Niekde som si tu nachystal aj cable, ktorý je... Ako vidíte, v mikrofóne mám zapichnutý kábel, ktorý ide rovno do počítača, hej. Takže ten môžem odpojiť. Tým pádom momentálne ho nebudem potrebovať, takže to odmotám celé. Som si ho natiahol tadiaľto cez zadok. Momentálne ho hodím tak nabok. Nepotrebujeme na čo. A tým pádom musím pohľadať ten kábel, čo tam patrí, pretože to je taký, že tam... Ja som to povedal aj v pôvodnom unboxingu, takže v unboxingu to nemusím opakovať, že na toto musíte mať kábel, ktorý nestačí, že je samec, ale musí byť aj samec a samica. Že nestačí len na toto samica, ale musí byť aj na toto samica, teda samec. Šup, šup. A ja ho tu mám, kúpil som ho ešte v Bratislave, keď bol oný muzikér, len bohužiaľ ten obchod Borohu zrušili a ma to štve, lebo keď ho budem potrebovať raz reklamovať, tak momentálne nemám kde. Moc hrmí, rád bych to už ukončil a neviem nájsť ten kábel. To není von. To prdele, kde som ho jebol. Že som si to tu celé vysypal. Ja tu mám stále tú kartu na XSplit. A to už asi aj neplatí jednak. Ale však ten kábel musí byť len tu
Ide sa na mňa smeje. A mám ho. Až moc sa na mňa škeril. Vidíte, takto. Vidíte, tu je samec, samica. Samicu strčím sem, normálne vtáka viete kam. To je neprofesionálne povedať v unboxingu. Keď chcem recenzentov, aby mi niečo posielali, tak to tu nepoviem. Ale za to Elgato som nemal nič zaplatené, žiadnu províziu. A tuto ide samica. A už tým pádom mám funkčný mikrák. No a potom už si to len vyladím v počítači. Tam už mám XLR aplikáciu nainštalovanú. Iba sa tam spojazní tento nový XLR a už mi to bude kvázi fungovať. A to je všetko z tohto unboxingu. Keď sa vám páčil, dúfam, že áno. Dúfam, že ho oceníte lajkom, odberom, komentárom, zdieľaním. A majte sa krásne, užívajte si život. A teda čus u ďalšieho videa. Čus!